Účinkovali v slovenskom znení Ľubomír Gregor, Ján Tréger, Valéria Bojčeva, Štefan Bučko, Elena Petrovická, Tatiana Kulíšková, Slavomír Drozd, Jozef Švoňavský, Dagmar Sanitrová, Bronislav Kryžan, Ivan Laca, Vladimír Kostovič, Eduard Bindas a ďalší. Slovenské znenie pripravilo producentské centrum prevzatých programov Bratislava. Preklad Darina Horáková. Dramaturgia Alena Vašečková. Vedúci produkcie Eduard Filo. Asistentka réžie Cecília Baranová. Zvuk Miroslav Pisarčík. Dialógy Milan Balok. Réžia slovenského znenia Zdeno Držínovský. A po francúzskej televíznej komédii vás pozývame, vážení diváci, sledovať kultúrnu revue. Dnešné vydanie sa pristaví pri tvorbe Alberta Marenčina, ktorého knižka vychádza po 15 rokoch. Zalistujeme v knihe spomienok na vzácneho človeka Alexandra Dubčeka a započúvame sa do myšlienok Vladimíra Mináča, autora knihy Návraty k prevratu. Všetko, čo sa povie, napíše, namaľuje alebo ukáže, za všetko si prekrýva a zakrýva. Niečo odhaľuje, ale súčasne aj niečo zastiera. Odhaľujúc jedno, zastiera druhé, hovoriac o jednom, druhé zamlčuje a zahovára a na všetko ostatné dáva zabudnúť. Ide o to, aby umenie čo najviac odhaľovalo a čo najmenej zakrývalo. Aby slúžilo poznaniu a nie zabudnutiu.